Držo, držo. Pomeň, držo. Treba nejakú hračku, lebo len tak ťahať nebude, vieš? Kovidiak, kovidiak. Nemáš nič? Tak hore nejakého peška. Počkaj, ja. Však tu sú neni nejaký? Aká je špinavá už. Netopier. Ktorá mi rozjeba tú kameru. Benny! Červa. Daj sa tak na polovicu, nech ťa vidí. Treba ho chváliť. To je šikovný. To je šikovný červík.
Pojď. Čo je to? Jebe ti? To ide. Zakusnem do stredu. Drž, drží. Si ho nechytaj za obojok, na tu govali. Drž si komiďák, super, drž si komiďák, drž si komiďák. Zvykli si takto vždycky buď pri ňom a keby sa začali nudiť psi, tak spravi. Ako keby si išiel brať hadicu, aby začal v momente ťahať. Lebo oni keď sa začal nudiť, tak to vypluje niektorý, vieš. To je šikom na tej sa. Máme nejakého psíka? Máme, a znova. Čo na to bude zadať? Poď mu to dávať za hadicu. Dávaj, bacha na prst.
Lebo to je celý kameň úrazu. Moment.